Čaute ľudia, dnes sa ideme odpaliť petardy, takže môžeme ísť na to. Začíname prvý Viper 1, čierny. Poďme na to. Nič. Kokos, to bola dobrá šupa. Ideme si dať nejakú takúto petardičku. Poďme na to. Dáme to sem. Poďme na to. Kokšo, to bola dobrá šupa. Dáme si teraz Bomb Mini. Poďme na to. Čo dobrá uzmena. Dobrá. Máme si ďalšiu Bomb Mini. A tu si zahodíme. Dobre ľudia, takže ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, odber a čaute.